sa mi v ňom páči? Pretože my sme susedia a máme sa radi. Lebo tu máme aj živé zvieratá a tak. Lebo je o prírode, ktorá ma zaujíma. Preto, lebo som ho chcela poprvýkrát skúsiť. Preto, lebo veľmi ma zaujíma príroda a chcel by som o nej vedieť trošku viac. Lebo som chodil na ňu aj na krúžok a veľmi sa mi fakt páčil, tak som si ho vybral. Mám rád prírodu a zvieratá. Lebo mám rád zvieratka a mám rád prírodu a chcel som sa o nich viac naučiť. Tento tábor je asi najlepší, čo som ešte kedy bola. A je tu tak veľa dobrodružstiev, veľa spoznáš veci. Lebo mám rád zvieratá a chcel som sa ešte o nich viac naučiť. No, ja som si ho kvôli tomu vybrala, lebo tam išla moja najlepšia kamarátka. A keď som prvýkrát bola na tom krúžku, tak sa mi to tam páčilo, lebo tam boli zvieratka. Lebo ho mám rád, páčilo sa mi strašne to usporiadanie toho táboru, všetko bolo dobré výlety, dobré jedlo. No, lebo sú tu sympatickí vedúci a nie sme stále iba v uzavretom priestore, kde nám hovoria, že máme niečo robiť proste. A je to lepšie, lebo tu je aj taká voľnosť, že keď povieme, že by sme chceli ísť tam, tak tam aj môžeme ísť a nie, že nás ako v iných táboroch proste prenasledujú až na vecko, proste aby sme niekam nezdrhli. Cieľom tohto tábora bolo, aby ste pochopili, že niekedy tú krásu treba za ňou ísť aj cez námahu. Pretože nie všetko sa dá vidieť hneď len tak, treba za to niečo obetovať. Ale vy ste to veľmi krásne zvládli. Chcel som vás zobrať na miesta, kde bežne by ste možno, že o tých miestach ani nevedeli. Veľa z tých miest boli chránené územia, kde je mnoho citlivých živočíchov, ktoré, keby sme im poškodili to ich prostredie, tak by vlastne vyhynuli, takže ich treba chrániť. Snažil som sa, aby ste toho čo najviac videli, aby ste pochopili, aké vzťahy sú medzi tými živočíchmi, rastlinami. Takže o tom je celý tento film a zároveň je to pre vás taká pamiatka, keď sa to celé natočí, zostrihá, tak ak budete chcieť, môžete si to nechať ako pamiatku, kde ste všade boli. Dobre, Matias mi tu pripomenul, že som priniesol živé zviera, takže ako som vám slúbil, dneska vám ukážem to, čo máme v múzeu najväčšie, živé, ale tu budeme trošku opatrní, pretože tento veľhrad kráľovský je dosť veľký a ťažký a vie sa aj celkom rýchlo nahnevať, keď mu budeme robiť zle. Môžete si ho kľudne zobrať. Hlavu mu nechytáme, dobre? Hlavu nie. Nebojte sa, všetci dojdete na radu. Je škrtič, jasné. Dám ti ho za chvíľku. Nie, taký silný nie. Boli sme na mŕtvom ramene v Čunove, kde sme boli pozorovať aj vtáky. Boli sme splavovať Moravu. Dáno Grula, odborník na ryby, ichtiológ, ukázal, aké druhy tam žijú rýb. Boli sme v jaskyni. Chcel by som takýto tábor spraviť aj na budúci rok a chcel by som, aby bol ešte lepší ako tento. Keby ste mi vedeli povedať, že čo sa vám tak najviac páčilo. Splav. Splav? Ale do tej kade zatiaľ dáme vodu. A ako tam dáš tú vodu? Normálne. Máme vedra, takže načerpeme vedrami. Tu sa dá ísť vodu tam. A funguje to tak, že tu nám mám jeden kádol mi vedie do podberáku.
kde je, čo sa volá anóda, a druhý kábel mám takéto uzemnenie, ktoré ťahám za sebou, taký tzv. Chvost. To je katóda a tu mám spínač. A stlačaním tým spínačom tak uzatváram ten elektrický odblúk a tá ryba nie je iba omračená, ale ona je aktívne priťahovaná do toho podberáku. Raz sa ma natočí hlavou do podberáku a pekne dokážu tak ten podberák až pritiahnuť, kde ju potom chytím. Takže uvidíte v praxi, ako to funguje. Ale počujte, potrebujeme teraz kýbel, lebo už sa ide tam presúvať, dobre? Hej, môžem? Dajte to tam, dajte to na bod. To je karat, kapor má fúziky, oni sú podobné. Malinké, aha, ale toto to pícha. Poďte pozrieť, aké sa našli ryby. Hej, počúvajte, poďte sem. No ju má oranžový, By mal mať 52 a viac. A ja si myslím, že by mal mať 1000. U nás na Slovensku máme iba jednu šťuku. V Amerike potom je viacej druhov šťuk. Toto sa volá zubač, možno ste počuli. Nejaký pekný. A tento je tiež veľká ryba inak. Až do metra, viac, meter 20. Toto vypustíme, takže to bolo všetko. Môžem? Nie. Nerobte, nechajte. Nechaj ju, však ju vyberie pán Ichtiolo. Prečo berete to, prečo nepočúvate dospech, ja tomu nerozumiem. Čo robia aj tie baby? Ako to tak daria? Čaute, čau. Takže nachádzame sa v Borínskom krase, to je najbližší kras pri Bratislave. Máme tu celkom cez 40 jaskýň, do tunelovej chodby pôjdeme. Pôjdeme do takej slepej odbočky. Do tejto pukliny s dilatometrom iba nakúknete. To je koniec. Treba sa viacej tak o stenu oprieť, nebať sa, využívať vždy tri pevné body, keď leziete. Čiže držať sa rukami dvoma a jednou nohou, alebo dvoma nohami jednou rukou, jak skladáte, minimálne, hej. Keby sme chceli všetko prejsť, tak nám nestačí jeden deň. Prechyť si teraz ruku tam k tomu rebríku a môžeš sa začať spĺhať, dobre? Tuto sa dostajem do veľkého domu. Videli ste sa vždy? Nikdy tam neboli. Neboli. Čo to je? Aby ste videli, že aké to je náročné robiť jaskynier. Kto ešte nebol v tej chodbe pozrieť? Čakáte, oni sa za chvíľu vrátia, dobre? Skupina, čo ste dole, pôjdete s Jújom jaskyňarom, postupne vás vyvedie von, dobre? Všetci sú v poriadku? Kto si pamätá, kaďaľ sme prišli? Tak, daj si obidve nohy na stupienok. Jedna noha sem. Dobre. Všetci sa čakáme na tejto rovine. Nikto neriskuje žiadne šmýkačky, dobre? Pozrite sa, či je vidno východ. Keďže tu je človek sám, tak celkom aj problém sa dostali von, že? Viete, prečo sem vodíme ľudí? Aby nám to blato takto postupne vynašali von.
vidieť jaskyňu? Tak zatváram, hej? Poďte, spravíme si špinavú fotku, čo vy na to. Takže takto to vyzerá po absolvovaní jaskyne Sedmička. Je to chránená oblasť. Zoberieme si sieťky. Odtiaľ toto celé začína. Tam, keď sa pozriete kúsok, tak tam začína tá voda. Tam je celé to mŕtve rameno. My si zoberieme sieťky, ale budeme veľmi citliví k tým živočíchom. My si ich iba pozrieme a potom ich pustíme, dobre? A to, čo máte na tých obrázkoch, tak sa tam môže už vyskytovať. Tak si to potom pozerajte. Nemá zatiaľ nikto nič živé? Ja mám. To je žubrenka. Pozrite sa, aký krásny pavúk. Toto by mal byť ten vodný pavúk. Wow. Ja vám ho ukážem v knižke. To je vodný pavúk. Ochlpenie nôh mu umožňuje behať po hladine vody. Žije na močeroch pri lesných priekopách na zarastených miestach. Vyskytuje sa dosť vzácne. Pustím ho na slobodu a skúsim vám ešte niečo zaujímavé nájsť. Dobre, a pôjdeme ďalej. Juraj, musíš vidieť, čo som našiel. Jaj, to je krtonôžka. Krása. Tak to by som tu nečakal. Máme krtonôžky. Pozrite sa aj na tie nohy, ako krtko, keby to bol, že? Toto je vtáčia pozorovateľňa. Sme v chránenom území. Kto mi povie, čo sme tu videli, aké vtáky? To bol myšiek, lebo on tu letel a keď rozprestrel krídla, tam mal také čierne bodky. On už odletel. Tam nám letí nejaký vták, pristáva. Tam pristával nejaký dravec, chcem len pozrieť, čo to je. Nad tým trstím tam. Už sadol niekde dole. Mohli ste vidieť tú vtáčiu pozorovateľňu, kebyže sem dojdeme v menšej skupinke, že sem prídeme len dvaja, traja a prídeme ticho, tak by ste tu tých vtákov videli oveľa viacej. Tu si môžete na tej tabuľke vnútri pozrieť, čo všetko by sa tu ešte dalo vidieť, okrem toho, čo sme videli my. Sme v chránenom území, nesmieme tu nechať žiadne smetie, dobre? Všetko dáme do tašky naspäť. Dobre, ideme ďalej, deti. Čaká nás teraz taká šlapačka. Ale na konci z toho bude kúpačka, dobre? Tak to vydržíme teraz, trošku zašlapeme. Ale doma to len, keď vám to rodičia dovolia, skúšajte, dobre? Ďalej si daj prstíky, máš blízko prstíky. A zo spodu prikladaj zápalku, zo spodu, no. A keď už moc horí, pusti. Keď moc horí, pusti, dobre? Takto, a keď už cítim, že ma pálí, tak ju pustím. Poďte si opäť pekačky. Chlapci, palice vždycky smerom dole držíte. Nikto nesmie takto hore s tým šibrinkovať, dobre? Daj to okamžite dole.
Cieľom tohto tábora bolo, aby ste pochopili, že niekedy tú krásu treba za ňou ísť aj cez námahu. Pretože nevšetko sa dá vidieť hneď len tak, treba za to niečo obetovať. Ale vy ste to veľmi krásne zvládli. Takže o tom je celý tento film a zároveň je to pre vás taká pamiatka, keď sa to celé natočí, zostrihá, tak ak budete chcieť, môžete si to nechať ako pamiatku, kde ste všade boli.